Vítam vás v mojom videu víkendovém. Žiadna škola, iba fajka, brzda a pizza, žiadny alkohol. Sme u Varfy v izbe, 2x2 metre štvorcové. Žije sa nám fajn. A je tu veľa ľudí. Tatino je doma. Áno, ja vám ich postupne predstavím aj s tatinem. Takže ja som Samuel Novák, alias Kristián Ronaldo, to už dobre víte asi. Môj spolukomentátor je Harfa. Čaute, takže by som chcela povedať, že toto video začína od najdôležitejšej veci v našej izbe, to je ukáž, to je vodná fajka. Áno. A potom to pokračuje cez nealkoholické nápoje. Nealkoholické, podotýkam. To je nealkoholické. Ale kebyže sa náhodou vyskytne trošku alkoholu, to sú len vína a to pijú len nad 18 rokov. Samozrejme. Pokračujeme ďalej v predstavení. Ďakujeme za Harfin Harfa, počkaj, máš ešte priestor. Ďalším hráčom je Gabriel Kuba. Čau, Gabo. Ticho, hej. Čau. Išiel by s nami na Silvestra do Blavy. Greta. Grganica. Tibor. Ticho. Na Silvestra blízka. Felix je nám na strane, lebo som mu rozboral auto. Sašo? Na Silvestra do Blavy. A už ste. Mala Grganica Šišina? Zdeno? Na Silvestra do Blavy. Ľubo? Proste na Silvestra do Blavy. Ľubo? Predstav sa. Kto to je? Som aký som. Som aký som, včera bola gulovačka, vynikajúca gulovačka, ktorá dopadla asi tak... Dobre, to stačí. Počkaj, co to máš za tričko? Co je to za tričko? Nevím, Mike Spirit? Nový človek? Ja to nahrám, ukáž to. Hýb sa. Ja Mike Spirit je nový človek. Potom je tu ešte aj Emky. A aj Nikol. A oni si dávajú spolu pusu. Ešte jednu. A ešte dve. A oni si žijú dosť svoj vlastný život. V podaní zespového Fernetu. Ale podotýkam je bezalkoholický Fernet, to je len fake. To je juice. Dobre? Stačí. Sami na kameru radšej seba. Poď, to som už kameroval. Potom je tu ešte aj Ponca, šaštinský komplex, B-komplex. Jo. Čau. Čau. Jak sa máš? Za to pôjde. Co nové v šaštine? Tak si popes. Pán Ciporpec? Áno. OK. Kam ideme? Prejdem cez luster, cez strop, cez izbu. Je tu Guide for International Students alias Erik Čajko. Welcome. Vypni to svetlo. Vypni to svetlo. Ešte niečo? Ja som vodič. Ty spravil skúšky? A na plný počet bodov? A vedel si šoferované? A dobre zišiel, do ťa mal na skúškach? Ten oný, malý. Gabriel. Gabriel? Ja ti gratulujem, čo je. Natočni to. Ja mu gratulujem. Neviem. Prečo? Aj Ponca. Aj Ponca? Ponca. A ty si byl s čajem? Ne, ja som bol pred týdním. Dobre, tak ja ti tež gratulujem. Ďakujem pekne. No a to sú všetci ľudia tady, ale ešte ideme piť. Nealkoholické. Ešte vám dám Varfu? Ja už neviem, čo som chcela. Dobre, tak to je všetko. Zorganizuj to, ideme. Vidíme sa v roku 2018 v apríli u mňa na byte. To si vážte. Ty si bereš tú veľkú kabelku? Zoberieš nám fľašu?